No a ta druhá otázka je VHO, teda zmluva VHO. Já jsem si teda spravil takto. O čo ide v tejto zmluve? Svetová zdravotnická organizácia, hlavne teda v rámci pandémie, má ambíciu, aby sa prijímali všeobecné záväzné opatrenia v prípade pandémie, ktoré boli záväzné pre národné vlády. Pokiaľ viem, dneska je to na úrovni Európskej únie, tam sa to diskutuje. Neviem o tom, že by bola ratifikovaná na Slovensku, ale len som si tak pozrel tie niektoré veci, čo tam je, že cieľom je zabezpečiť vyššiu, trvalú a dlhodobú politickú angažovanosť na úrovni svetových lídrov, vymedziť jasné postupy a úlohy v prípade pandémii, zabezpečiť verejný a súkromný sektor na všetkých úrovniach, aby teda bol podriadený, začlenenie záležitosti týkajúcich sa zdravia do všetkých príslušných politík a tak ďalej a tak ďalej. Včasné odhadovanie prevencia pandémie, odolnosť voči pandémiám, reakcie, univerzálne a spravodlivý prístup, silnejší medzinárodný rámec, prístup jednozdravie, ktoré spája ľudí na našej planete a tak ďalej. Skúsim to dať do ľudského jazyka. Svetová zdravotnická organizácia po teda pandémii COVID sa snaží presadiť. Ona je v podstate ako organizácia, ktorá nemá kompetencie prikazovať vládam. Ale ona by veľmi rada. A preto prišla s nejakým globálnym pandemickým programom, ktorý by mal byť záväzný pre všetky štáty, ktoré ho ratifikujú. Vieme, že sme boli svedkami hrubo neústavných záležitostí, kde už aj náš ústavný súd, ktorý menovalo duo Kiska-Čaputová, museli konštatovať hrubé porušenie ústavy a ústavných práv, napríklad pri tzv. Štátnej karanténe. Všetci si dobre uvedomujú, že zbabila vláda Matoviča, všetky tieto hrubé protiústavnosti dávala na jedného submisívneho úradníka, ktorý sa volal Mikas, a ktorí veria a dúfajú, povedali, však my nič, to my sme nevedeli, že pod zákonnou normou obmedzuje ústavné právo. Viete, taká základný rýchlokurs justície alebo práva, najvyššia právna norma je ústavný zákon. Potom je zákon a potom je vyhláška. Čiže vy ste mali garantované v ústave nejaké základné práva, a potom prišiel submisívny úradníček a tieto ústavné práva vám zlikvidoval pod zákonnou normou. Ale Igor nevedel, on to netušil, že to je protiústavné. No, ja si myslím, že keby takáto zmluva prišla do parlamentu, takže bude poriadne čoromoro. A myslím si, že oni sú šialení zbabelci a oni to nedajú. Ale ak by vyhrali progresívci, ak by urobili s Osaskou a s KDH-kmi, megafarizejmi a kdekým väčšinu, tak by som sa vôbec nečudoval, ak by niečo také bolo ratifikované. Takže moje informácie o tom, že určite sa o to pokúsia, určite pani prezidentka, ktorá všetko citlivo vníma, nepozná a nerozumie svojmu národu, to bude chcieť, lebo však keď ona nerozumie, ale VHO určite rozumie. A vlastne je to také niečo, že podriadiť vládu rozhodnutiam nadnárodnej inštitúcie, ktorá nemala takéto výkonné práva a nikdy by nemohla, pokiaľ by sme my to sami dobrovoľne neratifikovali. Na úrovni Európskej únie bude nejaké odporúčanie, možno to cez Európsky parlament prejde, ale iba ako odporúčanie, ale v súčasnosti 1. október tohto roku rozhodne o tom, či to vôbec má šancu, alebo nemá. Tak verím, že sa rozhodnete tak, aby to nemalo šancu. Vy ste tam na to, aby ste hájili našich bývalých predstaviteľov, nie postaviť sa na ich stranu, nech to bol kdokoľvek. Včetne Gustava Husáka. Ďakujem. Dobre. Veľmi dobrá otázka v jednom, neviem, či ste počúvali, lebo ja kade chodím, tak toto vysvetľujem. Povedali ste kľúčovú vec. Keď sa ma dneska pýtajú ľudia aj zo zahraničia, ako je možno, že Slovensko sa vedelo rozísť mierovo a nie ako Katalánci? Viete prečo? Pretože Husák v zákone o federácii zaviedol zákaz majorizácie. Dobre ste povedali snemovne ľudia, snemovne národov. Teraz vysvetlím, o čo ide. Federálny zákon
znamenalo to, že boli oddelené hlasovanie komor. Mali ste snemovú ľudu, kde bolo 100 Čechov, 50 Slovákov, to bolo nič. Ale boli snemovné národy, kde bolo 75-75. A ešte bolo oddelené hlasovanie komor, takže Česi nás nemohli prehlasovať. Inak povedané, mali jedinú možnosť, buď sa s nami dohodnúť, alebo keď nie, tak sa nechať rozísť. Všetko ostatné by bol hrubý vojenský prevrat, bolo by to niečo brutálne protiústavné, bol to tzv. Konfederačný princíp v rámci tohto zákona a zabezpečil, že nás nemohli nijakým spôsobom prehlasovať. To bola geniálna vec, ktorá trielila, alebo teda vystrelila do toho, že keďže sa nemohli, silou nás nemohli ovládnuť, tak buď sa s nami mohli si dohodnúť, alebo sme sa v slušnosti rozišli. Všetko ostatné by bolo v hrubom rozpore s zákonom. Čo sa týka Husáka, som človek, ktorý študoval históriu a novšie dejiny sú moja doména. Mal som veľký rozhovor s Tomášom Černákom, ktorý chce napísať 7 kníh o Husákovi, napísal ich 4, asi 2000 strán zatiaľ má. A porovnal som Dubčeka a Husáka, je to asi hodina 30, hodina 50. Áno, za Husáka sa stávalo 25 000 bytov úplne v pohode a dneska sa smeje Borisovi všelijaké tie karikatúry, že to je nemožné, no bolo to úplne možné. Rastla životná úroveň, vybudovali sa všetky sídliská, vybudovali sa tieto, ale samozrejme vtedy vlastne fungovalo to, že každý, kto robil, mal základné saturované životné podmienky, mal právo na prácu, dôstojný život v nejakom štandarde. Neboli tu miliardári a neboli tu bezdomovci. Samozrejme, ten systém malé negatíva nedal šancu nejakým spôsobom na výmenu kádrov. Ja si to pamätám. Ja som už v čase pádu režimu mal dospelý, mal 18 rokov, takže mi nikto nebude hovoriť, ako to bolo a nebolo. Ale áno, ja som si v tom roku 89 myslel, že to bude nejaká demokratická spoločnosť, kde bude sloboda slova, ale zároveň sa zabezpečí sociálny zmier a nejaké sociálne práva. 90. roky ukázali ako katastrofa, hrubokrká mafia, privatizácia a tak ďalej. Máme za sebou 30 rokov ťažkých transformačných nákladov. Nikdy to už nebude tak, ako to bolo, ale Husák má právo na to, aby bol dôstojne a objektívne zhodnotený. Viete, nemôžete sa pýtať Sulíka alebo nejakých Mikyho Dzurindu a tak. Normálni ľudia vedia, aký bol jeho prínos. Vedia, že aj tá normalizácia bola zlá, ale mohla byť ešte oveľa horšia na Slovensku, úplne iná ako v Čechách. A dneska sme v niečom svedkami ešte oveľa horšej verzie. Takže ja verím, že sa nájdu odvážni historici, ktorí ho objektívne zhodnotia, čo bolo dobre, bolo dobre. Ale ešte raz a do všetkých škôl a tisíckrát by som to povedal. Mierové rozdelenie Československa bolo možné iba a jedine vďaka Husákovmu zákonu o Československej federácii. Toto treba opakovať. On bude žiť v zahraničí, ale v podstate jeho voľba sa ho nedotkne. Dotkne sa mňa, viacerých tých ľudí. Čo si myslíte o tom, že je to spravodlivé podľa vás? Aby niekto rozhodoval, kto je v zahraničí, kto nám to bude vládnuť? Je to veľmi citlivá otázka. Sú na ňu veľmi rôzne odpovede. Jedna z odpovedí je, že ako dať tú mieru, že niekto je napríklad dočasne štúdiu alebo je na nejakom pracovnom, ja neviem, má nejakú pozíciu na 3 roky, niekde na nejakej stavbe alebo riadi nejaký tím v nadnárodnej spoločnosti, žije v Prahe, ale má tu deti napríklad, má tu rodinu a má nejakú priamu väzbu a vtedy by to bolo dosť biedné, že dobre, tak tento rok, alebo pol roka, alebo 3 roky som preč, ale mienim sa vrátiť na Slovensko a chcem, aby som mohol spolu rozhodovať. Samozrejme, niekto, kto 20-30 rokov žije mimo Slovenska a volí, tak to nie je celkom v poriadku. Otázka je, ako naškálovať to, že kedy už má väzbu a kedy nie a kedy je to len totálny hec. Tie výsledky volieb zo zahraničia boli v minulých voľbách dosť katastrofické. Vyhralo to PSK s obrovským ziskom, druhé bolo Za ľudí, potom bol Smer, tuším a tak ďalej. Chvála Bohu, Oľano až tak nie.
Dozvedeli sme sa, že tuším nejakých 73 tisíc obálok bolo daných, zatiaľ asi polovica prišla. Je to 2,5% všetkých voličov. Nie je to tak veľa, ale môže to byť úplne kľúčové pri stranách, kde bude 300-400 hlasov rozhodovať, či budú v parlamente alebo nie. Hej, vieme, že PSK nejakých 400 či koľko hlasov im chýbalo, alebo 700 a toto môže rozhodnúť. Ja si z princípu myslím, že kto absolútne nežije na Slovensku, je úplne mimo, nemal by. Ten, kto má silné väzby, chodí tu, chce sa vrátiť a je len dočasne, tak by mal mať právo tiež to rozhodovať. Len veľmi ťažko sa to škáluje, ale treba otvoriť na to debatu a nemám na to úplne jasný názor. Mám taký názor, že tí, ktorí naozaj ovocie svojej voľby nejakým spôsobom neuchodnajú, tak tí by nemali voliť. Tí, ktorí sú dočasne preč, tak tam by som bol akože zhovievaný. A ešte poviem jednu vec, len krátko chcem doplniť kolegyňu, ale veľmi dobré hovorila, ale aké sú možnosti vlády pri určovaní nejakého sociálneho statusu našich ľudí. Treba jasne a jednoznačne povedať, že koncept dobiehania najúspešnejších spoločností, ktorý bol založený na troch pilieroch, tzv. Komparatívnych výhodách, vysoko kvalifikovanej, vysoko disciplinovanej a veľmi nízko platenej pracovnej sily už zlyhal. Tento koncept spôsobuje, že stagnujeme, padáme a sme druhý od konca. Pretože miesto montovne my musíme dať mozgovňu, my musíme povzbudiť vzdelanie, startupy, aktívnych ľudí a tak ďalej a tak ďalej. Toto pravicové vlády nikdy nedokázali. To sú hlupáci, počtári, excelovskí šialenci, ktorí nemajú žiadnu víziu a nechápu, o čom je dnešný svet. Druhá vec. Štát v neoliberálnej ekonomike má len veľmi malé možnosti, ako napríklad určiť mzdovú úroveň a sú to priame a nepriame. Priamy nástroj je výška priemernej mzdy. A ja som jednoznačne za to, aby bolo 60% indexovaná na priemernú mzdu, čiže 60% musí byť najnižšia. Malo by to byť podľa mňa v ústave. A ak by náhodou bola taká konštatácia, budem robiť všetko preto, aby to bolo v ústave. Druhá vec je úroveň miest v verejnom sektore. Ak by priemerná mzda v verejnom sektore bola 2000 eur, tak nemôžu podnikatelia dávať 700. Hej, to je úplne jasné. Čiže to je druhá vec. A tretia vec, ktorá je veľmi zásadná, veľmi dôležitá, je zakotviť kolektívne práva alebo práva pri kolektívnom vyjednávaní do zákonov a garantovať, či už zamestnaneckým radám, alebo ešte lepšie odborom, bohužiaľ tie veľmi padajú a počet ich členov je z roka na rok menší, aby pri kolektívnych vyjednávaniach, napríklad pri každom podniku, a to je otázka, 200 zamestnancov, tak mali automaticky miesto v dozornej rade a dokonale poznali ako ekonomika podniku a dokonale poznali, či a do akej miery je adekvátne žiadať také alebo také mzdové veci. Toto sú veci, ktoré by mali byť v zákonníku práce, ktoré by mali byť v osobitnom zákone o kolektívnom vyjednávaní, lebo naozaj inak necháme sa v šanc a jednoducho my naozaj nemôžeme chcieť byť banánová republika. Potom ja by som teda, by to bolo, veľmi úzko spolupracujem s Ilonou Švihlíkovou, významnou českou ekonomkou, ktorá napísala brilantnú knihu, ako sme sa stali kolóniou, musí platiť princíp, čo sa kde vyrobí, tam sa zdaní. Tie sofistikované daňové optimalizácie, vyvážanie ziskov, dividend do zahraničia, to je čisté korisťanie, to je neokolonializmus, to musí skončiť. Takže sú predstavy, čo s tým robiť, len treba politickú vôľu a politický mandát. A každý, kto mňa pozná, vie, že mám veľmi silné sociálne cítenie, vo mne je určite garancia, že budem vždycky takéto veci presadzovať. Ďakujem. Milan, nech sa páči. A chcela by som sa opýtať na zmenu volebného zákona, ktorá je veľmi potrebná, lebo nie je možné, aby sme boli ako Slovensko ako jeden volebný obvod, lebo by to veľké problémy. Druhá otázka moja sa týkala zdravotných poisťovní a bordelu, ktorý je v tom, ako je možné, že odvody, ktoré sú povinné, rozdeľujú si súkromné poisťovne, ktoré si z toho produkujú zisk, ako je možné, že súkromné zdravotné poisťovne produkujú zisk a všeobecná zdravotná poisťovňa produkuje stratu. No ale vzhľadom na to, že sú tu aj ďalšie hostia, tak otázky sa roja jedna za druhou.
A na pána Saňa by som mala otázku. Pán Budaj zachraňuje medveďov, ale neochraňuje napríklad ochranné pásmo vodných zdrojov pred developermi. Ako mienite riešiť túto vec? Na pani Vrkočovú otázka. Špeciálnym prokurátorom je človek, ktorý je v podmienečnom výkone trestu. Kvôli tomu, aby bol zvolený do tejto funkcie, sa zmenili zákony. Čo s týmto? A ďalšia otázka. Posilnenie inštitútu referenda. Ako to mienite riešiť? Nie je možné, keď všetci hovoria, že demokracia je vláda ľudu, aby si ľud nemohol pomôcť. Pani Čaputová si s výsledkami referenda, nechcem povedať, že... No, dobre, tak dajme tomu, že to hrubo odignorovala, povedzme to takto, kultivovane. Nie je možné, aby výsledok referenda nebol záväzný pre Národnú radu. Nie je možné, aby boli kvóty také, aké sú. Nie je možné, aby vláda rozhodovala o takých otázkach, ako napríklad vstup Slovenskej republiky do NATO bez referenda. Čo mienite robiť s týmto? Ďakujem. Bolo tam viacej, ja teda začnem. Najprv teda volebný systém. Veľmi dobrá otázka. Samozrejme, že najjednoduchšie populistické bolo, áno, áno, je to príšerné, musíme to zmeniť, len jedna z posledných eskapád blázna, ktorý tu vládol, je, že sa ústavným zákonom zafixoval jeden volebný obvod a pomerný volebný systém. Čo to znamená? Koľkokrát v dejinách Slovensku malo ústavnú väčšinu koalícia? Dvakrát. Rok 98, rok 20. Rozdiel 22 rokov. To, aby mala nejaká koalícia ústavnú väčšinu, sa podarí tak raz za 20 rokov, cca. Takže niekedy v roku 43, no, nechcem byť cynický, ale keby som vám povedal, že to bude ľahké, tak by som vás klamal. No, a ja to nechcem robiť, ja hovorím radšej nepríjemnú pravdu. Druhá vec. Niektoré parametre sa napriek tomu dajú zmeniť. Napríklad, ja som absolútne za takzvané, ja mám tri, ja som napísal knihu Alternatívne politické systémy, kde som hovoril všetky možné volebné systémy a ústavný zákon nás limituje v dvoch parametroch, jeden volebný obvod a pomerný volebný systém. Aj s tým pomerným volebným systémom sa dá hýbať, že sa to kvórum môže dať úplne nulové, alebo sa môže dať na 3%, ako to bolo v roku 90. 90-92 bolo 3%, až potom sa dalo na 5%. Ďalšia vec. Môže existovať niečo také, ako je v Čechách panašovanie. To znamená, že máte pomerný volebný systém, ale môžete vyberať z viacerých kandidátok, ak to zistí vlastný, alebo poviem, 4 moje veci, ktoré neodporujú ústavnému zákonu. Prvá základná je pre mňa absolútna váha preferenčných hlasov. Strana príde a dávam nejaké poradie, ale len vy, voliči tej strany, rozhodnete o výslednom poradí. Dneska je to limitované 3%, čo znamená pri strane s 5% 4000 hlasov, ale napríklad pri Smere je to 18000 hlasov, čo je extrémne ťažké. Čiže vy dáte strana navrhne, vy to určite na definitívu. Druhá vec, panašovanie, vyberanie. Tretia vec, automatický hlas, ak získate republikové volebné číslo. Ak získa nejaký kandidát, hoc aj z mimo parlamentnej strany 15000 hlasov, čo je váha mandátu, mal by ho dostať, a tí poslední, čo sa vyvezú z iných strán, by to mali padnúť. Máte tu napríklad poslankyňu, ktorá od roku 2002 do roku 2020 bola non-stop v parlamente, bola v strane, ktorá mala 880000 hlasov a mala 230 preferenčákov. Absurdné. To je parazit, ktorý sa vyťahol iba na chrbte svojho lídra. Takže možnosti upravovať volebný systém sú, ale nie je možné dať kombinovaný, nie je možné dať väčšinový, čo by ani nebolo dobré, lebo možno potom, to je ako veľká moja téma, mohli by ste byť veľmi zle prekvapení, čo by robil napríklad väčšinový systém. Zdravotné poisťovne. Je všeobecne známe o mne, že som veľmi silný sociálne cítiaci človek, a pre mňa v dvoch oblastiach ľudského života je nepriateľné vyťahovať zisk. Je to zdravotná starostlivosť a je to dôchodkový systém.
Je pre mňa nepriateľné, ak niekto z povinného poistenia, ktoré každý z nás platí, si dával zisk. Ak už máme systém zdravotných poisťovní, tak má to byť prietokový systém. Niekto, zamestnanci, prípadne teda poistenci štátu, dajú poisťovňam a táto redistribuje poskytovateľom zdravotnej starostlivosti. Nemá čo si z toho brať zisk a ak, tak maximálne správny fond. Samozrejme, že distribúcia tých peňazí nejakým spôsobom to niečo stojí, by sa má nejaké budovy, nejakých revizných lekárov a tak ďalej. Nech je to na úrovni 3% z toho vybratého a 97% nech ide zdravotným poskytovateľom. A keď si z tých 3% vedie 0,5% ušetri, tak to by som vedel s tým žiť. Ale v žiadne také, že my si zoberieme toľko a toľko si naplánujem 190 miliónov zisk. No a potom sú ľudia, čo sú na čakačkách rok a pol, čakajú na endoprotézy, čakajú neviem na čo, na odkladnú zdravotnú starostlivosť, lebo my si musíme plniť zisk, to je vrchol. Ale chcem povedať absurdnosti nášho systému. Pred 2020 Fico prijal zákon, ktorý obmedzoval zisk poisťovňam. Poisťovne to dali na ústavný súd. Ako to skončilo? Zákaz zisku poisťovní je neústavný. Pre Boha to kde sme? Samozrejme, s prepáčením právnici dzurindovského charakteru, ktorých si tam nasekal, to je najväčší úpadok, najväčšia urážka, najväčšie poníženie profesie právnika. Pod takúto zvrhlosť sa niekto dokázal podpísať, tak je to pre mňa akože nemám slovo na takého človeka, určite neslušný. Ale tento judikát ústavného súdu platí a vlastne to znamená, chcete to zmeniť? V poriadku, ale ústavnou väčšinou. No, takže zase sme tam, kde sme, ale napriek tomu si myslím, že je možné nejakým spôsobom obmedziť a limitovať vyplácanie si zisku, napríklad tým, že chceš si dávať zisk? V poriadku, ale žiadne waiting listy, žiadne čakačky. Keď okamžite dostaneš operáciu, keď okamžite ti dajú endoprotézu, keď okamžite ti dajú všetko, čo potrebuješ a ešte si z toho urobíš zisk, tak potom. Čiže toto sa dá. Lipšic. Absurdné. Viete čo? Človek vo výkone trestu pod kontrolou probačného úradníka je špeciálny prokurátor. To je tak neskutočná zvrhlosť. Človek, ktorý má toľko za ušami, ktorý je v tak kolosálnom konflikte záujmu, že to je nonsens. Zmenil sa utilitárny zákon, aby aj neprokurátor mohol ísť na špeciálna prokurátora. A čo je ešte oveľa dôležitejšie, získal previerku absolútne brutálnym spôsobom. Jednak teda tá previerka pri jeho kolosálnom konflikte záujmu bola extrémne rýchla. Jednak iní advokáti nemohli sa uchádzať, lebo nemali z akého titulu získať tú previerku. Takže posledný Krížiak Krajňák vymyslel nejakú fiktívnu poradenskú neviem čo, aby to mohol získať. Na čo toronský taxikár a pre mňa absolútny ľudský odpad a tzv. Baránek povedal, že to je aký šikovný. Akože miera ich cynizmu bola neskutočná. Pýcha predchádza pád. Ale viete, je to veľmi jednoduché v tom zmysle, že keď príde normálna príčetná vláda, tak si zavolá šéfa NBU a si pozrie, ako je možné, že toto tu dostalo previerku? Dá to preveriť a v sekunde končí. A je otázka, či to, že skončí na špeciálnej prokuratúre, to je isté. Otázka je, či skončí aj na Slovensku, alebo pôjde za Melom do Belize, alebo tam nevydávajú. On má už toľko za ušami spolu s Hamránom a s kdekým. Viete, tu ma netreba robiť nejaké revanše a neviem čo. Nie sme takí primitívi, ako je Hamrán, ako je Matovič. Ale minimálne 4 veci sa musia vyriešiť. Prvý je Lipšic a to bude ľahké, lebo to, že on tam je hrubo z rozpore s princípmi, s ústavou, so všetkým. Druhá vec, Čurilovci. Viete čo, a nebude to vôbec treba ani tak, že niekto niekoho akože úkoluje. Ja sa stretávam s množstvom právnikov, s množstvom policajtov a oni hovoria, že teda mi držia palce, že odhaľujem ich podlosti, zločiny. A oni sa ale že nepríčetné hambia za Čurilu, za Hamrana a za túto partiu. Stačí jediná vec, rozviazať im ruky a pôjdu po týchto čiernych ovciach. A oni skončia nie že bez výsluh, ale naozaj budú veľmi radi, ak nebudú trestnoprávne stíhaní.
Potom je tam Kliment a Záleska, to je človek s kolosálnym, ale že s kolosálnym konfliktom záujmov. Riešila to štátna, teda súdna rada. Potom je to Mazák, to je taký výsmech. To je, ja nemám tie slovo, človek, ktorý bol na najprestížnejšej právnické funkcie a šéfa ústavného súdu, a ktorý odišiel kvôli prachom na inú funkciu, lepšie, lukratívnejšie platenú, ale oveľa menej prestížnú. Viete, čo je absurdné? Tento človek pindá kde komu, že taký onaký nejaký radový člen strany, že keď niekedy niekto bol, že nemôže byť na ústavného súdcu. Viete, čo bol Mazák predtým, než sa stal predsedom ústavného súdu? Nie radový člen strany, nie radový poslanec, nie podpredseda, ale prvý podpredseda rodnej strany SOP z pozície dvojky stranickej, stranickej dvojky sa dostal na čelo ústavného súdu a ešte bol štátny tajomník na spravodlivosti. A tento človek hovorí niečo o nestrannosti, o to, že sudcovia ústavného súdu nemajú mať žiadne väzby na strany. Prvý podpredseda rodnej strany, to nikto nevie, ale to sa v červených denníkoch nedozviete. Čiže to, čo je dneska v justícii, to je ťažká karikatúra právneho štátu. A ja len verím a dúfam, že 1. októbra toto skončí. A ja som mal taký nejaký vtip, že takú anketu, že čo si myslíte, čo urobí Hamra s Lipšicom, pokúsia sa o prevrat, alebo odídu do Belize. A bolo to tak pol na pol, ale väčšina si myslela, že pôjdu za Melom, lebo tam vedia, že stavať nevydávajú. Takže uvidíme, šťastná cesta, Belize, Telmopan, hlavné mesto. Že bolo povedané všetko, ja môžem len súhlasiť a ešte myslím si, že je taká, nechcem očierňovať, ale pán Mazák je vraj dvorca pyramídových hier a ochranca v nebankovkách, takže toto je ešte jeho pozadie, to je len jedna taká vec a v justičných kruhoch sa hovorí od dávna, že vyšetrovateľ Čurila v minulosti chcel mať vždy dobré výsledky, tak si vyrábal dôkazy. Preto si ho vytiahli a preto ho používajú. To nie je ohováranie, to sú fakty. To proste, keď prídete do justičného prostredia a tí príčetní, normálni sudcovia sa zasmejú, lebo väčšinou potom museli páchateľov trestných činov oslobodiť práve preto, že vyšetrovateľ Čurila podsúval dôkazy, aby mal akože, aký je on super vyšetrovateľ a proste, no celé zle. Takže to je úsmevná figurka, ktorú justícia pozná a preto si ho vytiahli a teraz je veľká hviezda, ako on odhaluje všetky a ako on na všetkých má nejaké veci. Takže toto sú Čurilovci. Ja sa k tej prvej otázke, ale ešte sa vrátim k tomu Lipšicovi, prosím vás pekne. Lipšic by nemohol byť starostom v najmenšej obci na Slovensku, ktorá má 10 obyvateľov. Nemôže byť, pretože zo zákona, kto má flajster v registri trestov, nemôže byť starostom obce, čiže on by nemohol byť ani starostom obce v dedinke na východe, ktorá má 10 obyvateľov. Ale je špeciálny prokurátor, to môže. Vrátim sa k vašej otázke. Viete, keď tak od tej otázky, keď som to dostal, tie vodné zdroje, ochrana vodných zdrojov, tak som premýšľal, že vždy som vôbec našiel v hlave nejaký zákon, alebo niečo, čo spravil Budaj s Mičovským, čo malo zmysel a bolo normálne. Ja som to nenašiel. Nie je to len otázka ochrany vodných zdrojov pred developermi. Viete veľmi dobre, že jemu veľmi dobre pomohol Holý zo Smerodina, ktorý pripravil ten nový stavebný zákon. Nový stavebný zákon, ak ste nikto nepočuli, tak bude platiť od 1.4.2024. Vážený, na obci už nevybavíte nič. Na obci zo stavebného zákona, zo stavebných povolení, územných rozhodnutí nevybavíte absolútne nič. Všetko bude vybavovať nejaký úrad stavebný, ktorý bude zriadený v Trenčíne a bude sa dochádzať do Trenčína. Vy chvala Bohu máte kúsok, ale je tu z kraja, je tu z Liechov, Vršatecké podhradie, Červený kameň, Horná Poruba, Dolná Poruba, my všetci budeme musieť dochádzať do Trenčína, aby sme vybavili niečo zo stavebných úradov. Čiže znova, stavebný zákon bol robený pre developerov, pretože obec
ani v obci už nikto nebude môcť nič hovoriť do výstavby, ktorú rozhodne tento stavebný úrad na základe územného plánu. To je ďalší zákon, ktorý nerieši alebo vyrieši všetko pre developerov. Zonácia národných parkov, to je jedna katastrofa, ktorá sa musí zrušiť. Zonácia národných parkov nemôže pokračovať tak, ako je schválená, v žiadnom prípade. Prechod hospodárenia lesov v národných parkoch pod štátnu ochranu prírody, to je nonsens, aby environmentalisti riadili hospodárenie v lesoch v národných parkoch. Tu, kde v 5. stupnom ochrane, kde sa nemohlo ťažiť, tak teraz štátna ochrana prírody veselo ťažia, vyľubujú, predávajú drevo, veselo, pretože sú hospodárni v národných parkoch. Územia európskeho významu. Ďalší podvod na občanoch Vidieka a Slovenskej republiky. Neviem, či tuto vo vašej dedine boli navrhnuté niektoré územia európskeho významu, ale u mňa boli 100 hektárov lúk navrhnutých na územie európskeho významu a v ďalších obciach Zliechov, Čičmany, Pružina, Kostolna a tak ďalej, 7 obcí u nás tam bolo, navrhnutých u mňa 100 hektárov lúk, kde niekto niečo našiel, nikto nevie čo a prečo, a zaradiť do územia európskeho významu, to znamená, vlastník na týchto lúkach tam nemôže vkročiť, kosiť, pásť a obrábať svoj pozemok bez súhlasu štátnej ochrany prírody. Čo to je? Čo toto znamená? Budaj zariadil, že mimovládne organizácie sú na výslni za posledné 3,5 roka. Nikto len mimovládne organizácie. Štátny vodohospodársky podnik ako správca všetkých vodných potokov na Slovensku nemá peniaze na svoje výplaty, pre výplaty na svojich robotníkov, čo patrí ministerstvu životného prostredia, ale jedna mimovládna organizácia dostala 56 miliónov za rok na výrub drevien 5. stupňa ochrany. Je to normálne? Toto nie je normálne. Vyrubovali Vršatecké bralo, Vápeč v Hornej Porube, Omšenskú babu, Strážov, vrchol Lapča je úplne vyrúbaný len preto, že vraj tam bude raz poliklec. Ten poliklec tam rastol preto, lebo tie náletové borovice ťahali vodu a živili tú trávu, ten vrchol toho Lapča, teraz tam nebude raz nič. Prečo boli bylinky a prečo rastli všetky? No pretože sa ľudí obrábali. No teraz sa neobrába nič. A oni chcú z tohto spraviť, len to nie je tým, že by to chceli, oni to musia spraviť, oni to slúbili. Oni to tomu Bruselu slúbili, že toto budú robiť so slovenským poľnohospodárstvom, že poľnohospodári na Slovensku nebudú môcť pestovať, nemusia pestovať. Stačia, keď budú kosiť, múčovať a s prepáčením žrať prebytky zo západu. Vy si nemusíte dopestovať na Slovensku nič, my vám dovezieme, koľko chcete. Ale pestovať nie. Ktoré poľnohospodárske družstvo ešte čo si pestuje? Bol som na Dolňakoch na Srnca, boli dobré výnosy obilia. Chystá sa dobrý výnos kukurice. Vážení, nie je to kde dať. Plné sypky máme ukrajinského obilia. Nie je kde dať slovenskú kukuricu. Budeme ju predávať za 100 eur do Rakúska, do Nemecka. Keď stála 400 eur, nikto ju nechcel, teraz budeme za 100 eur predávať. Našu zdravú potravinu. Takže je to účelovo robené a skutočne jeden jediný zákon, jedinú jednu vyhlášku táto vláda, ktorých som spojil, tie dve ministerstva, ktorých mám blízko, nespravila tak, aby bol pre slovenský národ. Všetko je proti slovenskému národu a ja verím, že sa to zmení. Ďakujem. Čo sa týka justície, mňa ešte napadli v priebehu tej odpovede ďalšie veci. Je neslýchané a je nutné, aby sa zmenil inštitút tzv. Kajúcníkov alebo spolupracujúcich svedkov. To, čo robia Mako, Beďo Slobodník, Tiger a tak, to je neslýchané. Oni ich učia, ako vypovedať, to sú 50. roky. Oni sa pýtajú neviem čo, to je taký zaujímavý fyziologický alebo lekársky fenomén. Beďo Slobodník, čím dlhšie obdobie od toho, čo sa stalo, tak tým lepšie si pamätá, lebo ho to už nabrífujú. Dostal Tiger, nech urobíš čokoľvek, neexistuje, aby si dostal inú než podmienečný trest. Len musíš správnym spôsobom vypovedať. To je fakt, že absolútny výsmech. Absolútny výsmech. Druhá vec. Čurilovci pred 21. roku krajská prokuratúra začala ich stíhanie. My sme aj zverejnili 13 strán vznesené obvinenia krajskej prokuratúry, takzvaný elitný
policajti masívne porušovali zákon, boli okolo 14 dní v Kolúzke a inšpekcia ministerstva policajného zboru robila to vyšetrovanie a dozorovalo to krajská prokuratúra. Medzi tými, ktorí boli vyšetrovaní, bol akýsi Ďurka. Inšpekcia ho vyšetrovala. V každom normálnom štáte, v sekunde, keď je obvinený a obvinenie stále trvá, by bol postavený mimo služby, čo u nás bol povýšený. A teraz pozor, stal sa tretím človekom na inšpekcii. Brutálnym spôsobom šikajú Santosovu, boli otvorené listy o tom, čo sa všetko robí. To je čistá orwellovčina. Nejde rozliať na kolomáš, keď toto vidím. To je niečo, to je taká zvôľa, že keby toto robilo sa za Fica, tak tu na akože besne im všetko peklo, demarše, koniec, neviem čoho. A ešte jedna vec ma napadla, viete, niekedy som, už si toho dosť pamätám, niekedy som zdá, aké je naivné rozmýšľať alebo spoliehať sa na príčetnosť, súdnosť, nedaj Bože, nestrannosť sudcov ústavného súdu. My sme mali a máme v ústave nasledujúcu formuláciu. Zdravotná starostlivosť je bezplatná na základe povinného zmluvného poistenia. Keď zajac dával 20 korunáčky, 50 korunáčky a tak ďalej, a ono to bolo zastropované, lebo keď ste boli hospitalizovaní v nemocnici, tak každý deň ste museli platiť nejakú sumu. V tých sumách pred 20 rokmi to bolo niečo úplne iné. Samozrejme, dneska 20 korunáčka nejakých 16 centov, či 60 centov. No, ale vtedy to bolo zastropované tak, že to bolo možno tretina dôchodku. Teraz explicitne napísané bezplatné, že v ústave, že bezplatné. Viete, čo naši milí sudcovia ústavného súdu daní Mazákom a Dzurindovskou garnitúrou povedala, že to nie je protiústavné, keď sa vyberajú poplatky napriek explicitnému vyjadreniu, lebo to sú vraj marginálne poplatky. No marginálne sú pre sudcov ústavného súdu so 7000 eurovými platmi. Ale pre dôchodcu, ktorý mal 230 eur, to rozhodne marginálne poplatky nie sú. Ale oni dokážu nepredstaviteľné. Viete čo, normálne oni vám dokážu povedať, že čierna je biela. A to je aj problém, že naozaj niekedy, keď to zle navolí, áno, my máme kompletne ústavný súd menovaný dvoma prezidentami. Kiskom a Čaputovým. Takže ak vy váhať, viete, ja niekedy až má dovytočenie, ono, že však dáme to na ústavný súd to zruší. No nezruší, nezruší. Vieme, kto vybral tých sudcov a sú na 11 rokov. Takže je to bieda. Ale dobre, máme jedno jediné zásadný judikát. Istý čas si začal ústavný súd uzurpovať právom posudzovať ústavné zákony. Toto chvála Bohu stopnuté. Ústavný súd môže robiť to, čo, na čo bol pripravovaný a kreovaný, to je posudzovať súlad bežných zákonov s ústavou. Nemôže posudzovať už ústavné zákony. Takže keď sa nájde ústavná väčšina, a ja verím, minimálne jeden zákon taký mám, ja verím, že s republikou alebo s kýmkoľvek ad hoc sa dokážeme zhodnúť na jednej jedinej veci. Nie je možné vypnúť akékoľvek médiu bez právoplatného a vykonateľného rozhodnutia súdu. To, čo sa u nás urobilo, to by si ani Erdogan v Turecku nedokázal, že nejaká anonymná komisia na NBU začala vypínať masovo 5 alebo 7 silných médií ako hlavné správy, Infovojnu a tak ďalej. To je niečo tak neslýchané, že je to nonsens. A oni si to mohli dovoliť. Tak toto musíme zabrániť, lebo oni strácajú akúkoľvek vážnosť, oni strácajú akúkoľvek dôveryhodnosť. Alternatíva tu je vplyvná a to ich veľmi štve. A my musíme ústavne garantovať, že takéto hrôzy sa už diať nebudú. Nech sa páči.